Vám teraz mládežnický folklórny súbor Zvolen, ktorý prichádza zo Srbska, z Kulpína. V roku 1948 tam vzniklo kultúrne umelecké stredisko kultúrno-umeleckého strediska Zvolen Michal Čiliak, pretože okrem toho, že je to zanietený folklorista, je i divadelník, hudobník, režisér a choreograf. Vedie nielen tento kolektív, ale aj profesionálny divadelný súbor v Báčskom Petrovci. Proste človek srdcom i dušou umelec. No a vy teraz uvidíte horehronské spomínané tance v podaní mládežnického folklórneho súboru Zvolen zo srbského Kulpína. Yeah.
folklórny súbor Zvolen z Kúpina zo Srbska. To boli naši hostia, ktorí prišli zo Srbska.